Príďte načerpať nové sily do srdca Belianskych Tatier, krásnej goralskej dedinky Ždiar. V penzióne a ja si oddychne celá rodina. Pre deti je pripravená herňa s animátormi, detské ihrisko, jazda na koni a koči, bobová dráha v Bachledovej doline, lukostreľba či rybačka spojená s grilovaním chyteného úlovku. Rodičia si môžu vychutnať čas pre seba v sobotu popoludní, kedy sa o deťúrence postarajú Šrek a Fiona. Celá rodina si môže dopriať wellness a pripravené sú aj ďalšie aktivity zamerané na utuženie rodinných vzťahov. Spolu s vašimi najbližšími a spojením goralskej tradície zažijete rodinnú dovolenku a dokonalú harmóniu nášho zariadenia. Bližšie informácie nájdete na stránke www.penzionitatri.sk.